Náš tím spodčákov v Ohradu čaká koncom týždňa ďalšia náročná výzva. V 8. kole našej najvyššej futbalovej súťaže vycestujeme na východ Slovenska, kde nás privíta nováčik aktuálneho ročníka FC Košice. Zápas povedie z pozície hlavného arbitra Lukáš Dziviak. Úvodný výkop stretnutia je naplánovaný nezvyčajne na piatok o 17.30. Priamy prenos prinesie Nova Sport 1. So, Zverencom trénera Antona Šolty sa patrí desiata priečka tabulky so siedmými bodmi na konte. Doposiaľ odohrali len šest stretnutí, nakoľko zápas tretieho kola proti Trnave sa odložil pre pohárové povinnosti týmu z Malého Ríma. Do najvyššej slovenskej futbalovej súťaže vstúpili bezgólovou remízou s aktuálnym majstrom Slovanom Bratislava. Dve výhry zaznamenali v súbojoch s Michalovcami a Zlatými Moravcami. V ostatných konfrontáciách vyšli bodovo na prázdno. V uplynulom kole východňari nestačili na Ružomberok, ktorému vonku podlahli 0-1. Oh, Tým okolo kapitána Damiana Bariša sa aktuálne nachádza na špici ligového pelotónu s jednobodovým náskokom pred druhou Žilinou. S Kožicami sme sa naposledy stretli v roku 2021 kedy náš super hajil ešte druholigovú príslušnosť. V zápase Slovnatka po sme mu vtedy na štadióne Lokomotívy Košice podlahli 0-3. Veríme, že nášmu týmu sa pri premiére v Košickej futbalovej aréne podarí natiahnuť pozitívnu šnúru zápasov bez prehry.